Ja ako učiteľ sa snažím byť autentický v tom, že učím tak, ako by som chcel, aby mňa učili. A môjim častým takým naratívom, keď prichádzam do triedy, je, ako tú tému podať tak, aby to mňa samého bavilo. A verím, že toto je to, čo zaberie na študentov, že tiež to tak potom vidia, tak to cítia. Vítajte, opäť sledujete alebo počúvate náš podcast Za dverami Gimesu. Sme veľmi radi, že ste sa k nám pridali. No a dnes sme veľmi radi, že sa k nám pridal aj pán učiteľ Tomáš Filip. Tomáš, vítaj. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie a všetkým prajem príjemný deň, príjemné popoludne. Čaute, ahojte. Tomáš, ty patríš medzi učiteľov, kde keď tak veľmi neformálne, keď sa rozprávam so študentmi a tak občas tak vyzdvihnú nejaké kvality alebo že niekto dobre učí, tak zvyknú spomenúť aj teba. Nechcem to nejak ironizovať, aj keď ma to veľmi ťahá. Pokojne. ale že čo je vlastne takým nejakým tvojim receptom na to, že ako byť dobrým učiteľom? Ďakujem pekne najprv za tento kompliment, ak to bol kompliment. A ďakujem študentom, že to tak vidia a cítia. Teším sa z toho. Asi na to nie je recept, ale ja ako učiteľ sa snažím byť autentický v tom, že učím tak, ako by som chcel, aby mňa učili. A môjim častým takým naratívom, keď prichádzam do triedy, je, ako tú tému, ako niečo, čo idem učiť, podať tak, aby to mňa samého bavilo. Takže asi veľmi dôležité je to, aby som sám veril tomu, čo idem robiť, a aby som to podal tak, aby som tomu rozumel, aby som z toho ja mal tiež nejaký zážitok. A verím, že toto je to, čo zaberie aj na študentov, že tiež to tak potom vidia, tak to cítia. Hoci si nemyslím, že každá jedna hodina a všetky témy, ktoré riešime, sú také naozaj. Uh-huh. A čo ťa baví teda na tom učení konkrétne, že možno čo hľadaš konkrétne v tom tvojom učení? Ja ako učiteľ hlavne teda dejepisu, ale aj predmetov našich ďalších, ako je religionistika, kritické myslenie a podobne. A rád učím témy, pri ktorých prichádzame k takému momentu, že heuréka, že niečo objavíme, niečo skúsime, na niečo prídeme sami. Tieto momenty, a verím, že sú časté, sú to naozaj, čo ma baví na tých hodinách. A nie je to ani o tej téme, nie ani o tom predmete, ale o takých tých naozaj momentoch, kedy vidím, že taká tá pomyselná metaforická žiarovečka v hlave študentov sa rozsvietila a to tam bliklo, alebo niečo zapadlo do seba, decká objavili nejakú súvislosť, nejaké prepojenie. A takéto momenty sú aj pre mňa takým veľmi silným hnacím motorom, ako to robiť ďalej a prečo to vlastne robiť. Takéto poprepájanie, poskladanie, keď tie veci zaklapnú do seba, keď sa rozsvieti v tej hlave, toto je to, čo mňa na tom najviac baví a verím, že takých momentov je veľa. Čiže musíš aj nejaké tajomstvo možno zakomponovať do tej hodiny, aby si zhasol a na konci hodiny rozsvietiš. No často sa stáva, že prichádzajú tí študenti, ktorí sú zhasnutí a mojou úlohou je rozsvietiť, alebo vlastne pomôcť im, aby si osvietili sami, lebo ja si nemyslím, že učiteľ by mal byť ten, ktorý prináša a vklada do tých hlav, alebo je ten, kto to zasvedcuje metaforicky, ale mal by byť asi ten, ktorý pomáha tým študentom nájsť niečo, objaviť niečo a pomôcť im, aby si sami zasvietili, aby si sami poukladali veci, ktoré pred nimi sú. Ja si teba dosť spájam s takým slovným spojením kritické myslenie. Nejak ty k tomuto slovnému spojeniu, predpokladám, tiež máš veľmi blízko. A ja, keďže rád pokladám, alebo teda dávam základné otázky, tak sa ťa spýtam, čo je to kritické myslenie? Kritické myslenie v tomto prípade bude mať dve roviny. Tá prvá je, že kritické myslenie je aj predmet u nás na Gimese, ktorý sa vyučuje. Ja ho vyučujem v tomto školskom roku. Už myslím, že je to 3. krát. Je to predmet, ktorý prinášame študentom v rámci predmetu kompetencie 21. storočia, lebo si myslíme tu na Gimese, že kritické myslenie je jednou z dôležitých kompetencií a zručností, ktoré by študenti mali mať aj v tomto 21. storočí. A preto máme aj my u štvrtákov predmet kritické myslenie. Je toho málo. Dalo by sa to robiť naozaj že oveľa vo väčšom meradle, vo väčšej miere a vo väčšom počte tých hodín. Je to jednohodinovka síce, ale aj to je aspoň niečo. Takže prvá rovina tohto je, že kritické myslenie je aj náš reálne vyučovaný predmet, ktorý aspoň trošku chce študentom ukázať,
ako by sa to mohlo robiť, aké sú nástrahy pri nepoužívaní kritického myslenia a ako ísť na to. No a tá druhá rovina tohto celého, čo to vlastne kritické myslenie je, a tak pre mňa kritické myslenie je, a rád používam takú metaforu, je to luskáčik na orechy. Áno, divná metafora, ale vysvetlím. A každý z nás asi pozná luskáčik na orechy, to, čo robí. A luskáčik na orechy vlastne, že rozbije škrupinku na orechu, z ktorého potom vypadne nejaké jadierko, ktorým vieme robiť ďalej. Tak kritické myslenie by malo byť ako keby nástroj. Ono to nie je cieľom. Našim cieľom nie je myslieť preto, aby som myslel, ale myslieť a kriticky myslieť na to, aby sme dostali nejaké jadro problému, jadro veci. Kritické myslenie je práve to, že spracováva ako schopnosť, ako nástroj, spracováva informácie, ktoré máme, rozbije tú škrupinku, vytriedí tie dobré oriešky, tie zlé oriešky, tie jadra, ktoré sú správne, ktoré nie sú správne a pripraví nejaký produkt na ďalšie použitie. Takže kritické myslenie je pre mňa dôležitý nástroj na to, aby sme vedeli správne posúdiť, vyhodnotiť množstvo informácií, podnetov, vnemov, ktoré k nám prichádzajú a ďalej ich potom spracovávať na to, čo chceme. OK, a teraz tak veľmi prakticky možno poviem tak optimisticky, že absolvent GIMESu, ktorý teda prešiel aj týmto nejakým vzdelávaním, v čom je možno iný, ak teda už možno lepšie trošku ovláda to kritické myslenie v porovnaní s tými, ktorí to teda nepoužívajú. No, veľmi dobrá otázka. A asi by sme si veľmi teda fandili, keby sme tvrdili, že všetci absolventi GIMESu, ktorí prešli našimi predmetmi, nie len týmto konkrétnym, sú v týchto predmetoch dobrí a skúsení a znalí a majú to zvládnuté. Myslím si však, že naši študenti, ktorí zažijú tento predmet a sú na ňom aktívni, zapojení a vedia z neho načerpať to, čo by mali, tak minimálne sú o krok pred tými, ktorí o tomto nikdy nepočuli a nepoznajú takéto nástrahy, takéto techniky, lebo mojou úlohou je to študentmi na hodinách venovať sa hlavne technikám kritického myslenia, ukázať im, kde sa dá použiť, ako sa dá aplikovať, skúsiť pracovať s médiami, na ktoré sa dá veľmi pekne aplikovať kritické myslenie pri práci s fake news a s hoaxmi a podobne a tam teda vedia mať aspoň skúsenosť. Je to iba veľmi malý krok a je to veľmi maličká kvapka v tom mori tohto celého kritického myslenia. No vždy je lepšie aspoň niečo skúsiť, zažiť a vedieť o tom, že také niečo je, tak sa to dá robiť. Tam to viem nájsť, ako byť úplne v týchto veciach neznalý. Takže verím, že sú minimálne o krok vpred tým, že vedia o tom, skúsili to, zažili to a to, či to budú robiť, či budú kritické myslenie aplikovať a používať, už je na ich životoch. To asi aj všetci, ktorí sme si aj prešli nejakými školeniami o kritickom myslení, tak nie je to niečo, čo automaticky vieme zo správy nejakej, že toto je fake a toto je pravda, tak tiež sa s tým musíme nejakým spôsobom boriť a dávať si nejaké otázky v pozadí, že ako prídem na to, že či toto je pravda, alebo tak. Samozrejme, ale teším sa z toho, že aj v našom školskom systéme a na GIMESe určite veríme v to, že je to veľmi potrebné a že do života potrebujete ako študenti aj jazyk, aj slovenčinu, matematiku, dejepis, biológiu a podobne, ale sú to aj ďalšie veci, ktoré nie sú také tradičné školské, nie sú chápané ako tradičné školské predmety, ale sú veľmi dôležité a majú miesto v školských hlaviciach, lebo kde inde a kedy inokedy, ako tu a teraz by sa tomu študenti mali venovať. Ty učíš aj religionistiku. Čo je to za predmet a aké má miesto na cirkevnom gymnáziu? Opäť super otázka. Religionistika, nie regionalistika, teda nie nejaké regionálne dejiny a podobne, ako si možno niektorí myslia. Religionistika je tiež jeden z voliteľných predmetov pre našich gymnasiakov, ktorí si môžu vybrať v 4. a 5. ročníku. Religionistika je veda o svetových náboženstvách. A tiež je skvelé to, že aj na cirkevnom gymnáziu, akým GIMES určite je, má miesto aj predmet, ktorý učí o náboženskosti a náboženstvách ako takých. Mojím cieľom na tomto predmete nie je naozaj agitovať a presviečať študentov, aby konvertovali na buddhizmus, či hinduizmus alebo judaizmus, ale je naozaj pokúsiť sa odpovedať na otázky o religiozite, teda o nábožnosti, o rituáloch, o praktikách a spoznať aj svetové náboženstva a kultúry trošku inou optikou, takou kulturologickou, vedecko-populárnou
aby sme naozaj aj tu na Gimese učili o reálnom svete mimo našej bublinky gimesáckej a košickej, aby spoznali študenti aj iné kultúry, náboženstva a vedeli v tomto svete koexistovať aj s inými vierovyznaniami, rozumeli tomu, v čo ľudia veria, prečo v to veria a hľadali mosty, nie stavali múry. Išiel som sa práve spýtať, že či je to aj praktické, alebo je to len o rozširovaní nejakých vedomostí, ale asi si to povedal v tej záverečnej vete, nie? Že teda ide o spoznávanie iných kultúr a hľadanie tých mostov. Tak, presne Čiže tak. toto sa už nepýtam. Ale možno sa spýtam na ďalšiu takú vec, pretože vznikla na našej škole taká nová funkcia, a to je, že supervízor, tak si bol, myslím, predstavený aj myslím, po prvej svätej omši na začiatku školského roka a teda supervízorom si ty. Tak čo znamená byť... Aké to je mať supervízor, by som sa spýtal. To nemám. Ale že čo to znamená byť supervízorom? Tak asi teda je jasné, že ja rád robím veci, ktoré sú také netradičné, iné, takže učím netradičné predmety a mám netradičné funkcie a poslania. A v tomto prípade v tomto školskom roku, a nie je to teda úplne že novinka, ale tento školský rok to máme aj u nás, sa zaviedla na stredných aj základných školách nová, volá sa to, že kariérová pozícia supervízor. A je to pozícia, ktorá mala by byť hlavne nápomocná. Ono takto znie, že supervízor by mal byť nejaký že dozorca, dohliadač nad niečím, ale nie je to tak. Supervízor na škole by mal byť človek, ktorý sa dostáva do pozície akéhosi stredného manažmentu a je to človek, ktorý je človekom popri tých tradičných riadiacich funkciách na škole ako riaditeľ, zástupcovia a je ďalším človek na takej tej strednej úrovni medzi učiteľmi a vedením, ktorý má úlohu pomáhať vedeniu pri práci, pri manažovaní tej školy, ale zároveň by mal byť zameraný aj na pomoc učiteľom. Je to teda funkcia, ktorá sa zameriava hlavne na pomoc učiteľom pri ich rozvoji, pri snahách posunúť sa ďalej. A zároveň supervízor u nás, teda v mojom prípade, to bude aj úloha pomáhať pri príprave akéhosi vzdelávacieho obsahu, zrevidovať to, čo Gimea to teda 20 rokov robil a pokúsiť sa navrhnúť nové modely učenia pre budúcnosť. A možno čomu sa teda v tejto časti úväzku, alebo ako to povedať, tvojej práce, takže čomu sa tak možno najviac venuješ? Práve tej príprave novej koncepcie, alebo ešte čomu ďalšiemu? No, príprava novej koncepcie je našim a môjim veľkým plánom v druhom polroku tohto školského roka, keďže táto funkcia u nás je nová v tomto roku. A tento prvý polrok bol taký naozaj rozbiehací, zoznamovací a bolo to hlavne o spolupráci s novým pánom riaditeľom a s vedením školy, lebo všetci vlastne začíname v týchto pozíciách na tvorbe koncepcie školy. Mojou úlohou doteraz bolo venovať sa aj vzdelávaniu kolegov, učiteľov. Možno viete, možno nie, na Gimese funguje v tomto školskom roku Gimes Teachers Hub. Je to akési združenie, spoločenstvo, klub, neviem ako to nazveme, je to hub pre pedagógov, ktorí majú záujem sa posúvať a vzdelávať ďalej. Raz do mesiaca pripravujem stretnutia, kde sa predstaví nejaká téma, nejaké nové možnosti a toto je taká tá prvá už zavedená vec. A ďalšou mojou úlohou je byť akýmsi, nie vedúcim, ale skôr ako keby koordinátorom programu mentoring a tutoring, ktorý tu máme, lebo aj toto potrebujeme nejako podchytiť a posúvať ďalej a venovať sa naozaj profesijnému rozvoju učiteľov. To je teda na teraz moja úloha, k čomu teda pribudne aj úloha na novej koncepcii školy. A to Teachers Hub je zaujímavé, lebo práve tu v tomto podcaste sa rozprávame o tom, že čo sa deje za dverami Gimesu a som presvedčený o tom, že toto je práve vec, o ktorej sa možno študenti a rodičia práve dozvedeli, že aj učitelia na našej škole sa nejako vzdelávajú. Tak skús možno toto ešte trošku viac predstaviť, že čím si možno učitelia už prešli a kto tam bol, čo povedal a podobne. Dobre, super. Tento náš učiteľský hub na Gimese je naozaj
dobrovoľná skupinka učiteľov, ktorí môžu prichádzať, odchádzať na stretnutia, ktoré ich oslovia ako chcú, takže nie je to nič povinné, je to naozaj založené na tej dobrovoľnosti. A okrem toho, že sa naši učitelia vzdelávajú samostatne po svojich teda vlastných linkách, vo vlastných predmetoch, vo vlastných oblastiach, kde sa chcú rozvíjať, tak pripravujem ja aj kolegovia ďalší, nie je to téma moja práca, ale aj ostatných kolegov, pripravujeme raz do mesiaca stretnutie, kde sa stretneme s nejakým hosťom alebo niekým z nás, kto predstaví nejakú novinku, nejaké nové metódy, nejaké formy, ktoré sa dajú použiť na hodinách. A v súčasnosti najviac v tomto pol roku doteraz leteli témy digitálnych zručností a umelej inteligencie. Mali sme niekoľko stretnutí, kde sme sa venovali práve tomu, ako využívať AI pri tvorbe materiálov, pri práci na hodinách. Takže tieto témy sú momentálne také najviac populárne a potrebné pre nás. Okrem toho sme mali ako hostia našu školskú psychologičku, ktorá nám predstavila nejaké taktiky a techniky na prácu so študentmi. Bavili sme sa o didaktike, o metodických veciach, bavili sme sa o kritickom myslení. Niektorí kolegovia nám predstavili obsah konferencie a vzdelávanie, ktoré oni sami absolvovali. A teda je to také naozaj taký hub v tom pravom zmysle, že tam prinášajú ľudia svoje veci, svoje témy, ktoré sú dobrí a podávajú ich ďalej kolegom, ktorí si vedia nabrať inšpiráciu. Ja si tvoju pozíciu ešte v tom takom strednom manažmente si spájam aj s takým nejakým smerovaním GIMESu, ktoré nám tu aj v podcaste riaditeľ naznačil. To je tá myšlienka GIMESu 2.0 a potom aj 20. výročia našej školy. Máš aj s týmto ty niečo spoločné? Rieši sa nejaké výročie alebo niečo takéto? Samozrejme, tento rok je pre nás významným rokom v tom, že pri všetkých zmenách, ktoré nastali a chceme, aby to boli zmeny posúvajúce GIMES, tak ich spájame aj s tým 20. výročím existencie GIMESu. Preto teda prišla naša kampaň a náš nový vizuál na tento rok s myšlienkou GIMES 2.0, GIMES 2.0, ktorý chce byť lepšou verziou samého seba a chce byť teda posunutou, upgradenutou verziou tejto inštitúcie a verím, že GIMES má na to, aby bol lepšou verziou samého seba. A tak mojou úlohou, a nielen mojou, ale v tomto je skoro každý z nás zapojený, je aj rozmýšľať nad tým v tejto fáze, aký je vlastne potenciál GIMESu, kam sa GIMES chce a kam sa GIMES vie posunúť ďalej, aj po otázke personálnej, po otázke tej obsahovej, po otázke hodnotovej. A chceme v tomto roku pripraviť koncepciu nového, lepšieho GIMESu, ani nie lepšieho, zlepšeného GIMESu, lebo GIMES je skvelý aj teraz, ale stále chceme ten GIMES posúvať ďalej a v tomto roku sa naozaj ponúka príležitosť po 20 rokoch existencie, kedy naozaj niektoré veci tu fungujú 20 rokov a fungujú dobre, alebo fungujú tak, ako boli nastavené, ale vieme aj po 20 rokoch veci zlepšiť a posunúť ďalej. Tak našou veľkou ambíciou, aj mojou veľkou ambíciou je pripraviť v tomto roku 20. výročia nielen aktivity kultúrne, spoločenské, zábavné, prezentačné, ale aj aktivity také, tak naozaj za dverami GIMESu, ísť viacej do hĺbky a GIMES urobiť trošku lepším a urobiť ho vo verzii lepšieho GIMESu, ako je teraz GIMES 2.0. Ten GIMES 2.0 je spojený aj s novým logom. Máme ho teda aj nad vchodom. Určite si ho naši študenti všimli. Predstav nám toto logo, že vlastne akým spôsobom vznikalo a čo znamená. Tak toto logo, ono to vlastne nie je, že nové logo GIMESu, lebo GIMES je hrdý na to, že už má svoje logo etablované. Je toto logo s otvorenou knihou s iniciálami Edity Steinovej a tou cestou. Toto je stále logom GIMESu, ktoré aj v tomto roku stále platí. A tento nový vizuál na GIMES 2.0 je GIMESackým logom v tomto roku, alebo je to kampaňou pre tento rok. A teda každý, kto na GIMES ráno prichádza, tak si všimne nad vstupnými dverami ten taký zelený pruh s jednoduchým textom GIMES 2.0, lebo aj toto nemá byť nič komplikované, má to byť niečo, čo sa vracia ku originálu, ku pôvodným nejakým myšlienkam a koreňom, preto jednoduchý vizuál, zelený banner s jednoduchým textom GIMES 2.0,
ktorý chce byť ako keby záložkou. Ono, to logo má taký zárez, takú tú časť na konci, ktorá vyzerá ako záložka z knihy alebo záložka v nejakom prehľadači a označuje to, alebo myšlienkou tohto celého je, že aj toto výročie ako keby záložko v knihe ukazuje nám, že tu sme skončili, ale tu aj začíname ďalej. Takže založme si aj tento rok do akéhosi pomyselného, metaforického listovania v knihe Guinnessu, že toto bude taká záložka. Tu sme niečo skončili, ale tu ideme pokračovať ďalej. Zároveň toto logo môže pripomínať vlajočku alebo vlajku, ktorá teda vlaje vo vetre. A chceme teda aj my byť opäť metaforicky takú asi vlajkovou loďou cirkevných škôl aj v Košicách, aj na Slovensku a ukázať, že tu máme miesto a Guinness má miesto medzi inými školami a vie byť aj takou vlajkou, takým niečím, na čo môžeme byť hrdí aj naďalej. Takže preto takéto logo kombináciou tej záložky, ale aj vlajky a jednoduchosti a zelená farba. Nie je teda jediná farba, to logo môže mať viacej variácií, ale farba nádeje, farba niečoho, čo vie byť optimistické a posúvať ďalej, ale aj farba študentov, lebo každý študent, maturant nosí na sebe veľmi podobnú zelenú záložku, zelenú stužku, zelenú vlajočku ako symbol nádeje. Vidím za tým akože veľmi veľa symboliky, čo ma možno trošku aj prekvapuje za takým veľmi jednoduchým vizuálom. Vieš ešte nám nejak akože predstaviť, že vlastne, že ako celý ten vizuál akože vznikol, že kto ho vytvoril, ako ho vytvoril, alebo že či najprv vznikli tieto myšlienky a potom vizuál, alebo najprv vizuál a potom myšlienky, alebo... Tak najprv to bola myšlienka a táto myšlienka Guinness 2.0 už vznikla aj minulý rok to tu bežalo, keď sme sa bavili na našich stretnutiach s vedením, že prichádza 20. výročie Guinnessu a potrebujeme vymyslieť nejakú kampaň, niečo teda mať pripravené. A vtedy sa nám veľmi ponúkla skôr z iného hľadiska práve tá téma Guinness 2.0, lebo všetci sme sa bavili, že potrebujeme trošku prekopať, upraviť, updatenúť, zmodernizovať náš obsah Guinnessu, ten vzdelávací hlavne a to, ako to robíme, ako učíme. A vtedy teda vznikla spontánne myšlienka, že Guinness 2.0. A keď prišiel rok 20. výročia a hľadali sme na našich poradách s vedením nejaký že rýchly nápad brainstormingu, že čo by to mohlo byť, tak vyskočila najprv myšlienka, že Guinness 2.0. To je samozrejme, že 20. výročie Guinnessu je Guinness 2.0. A bol to prvý nástrel, ktorý bol, že je to pekné, milé, poďme hľadať čo reálne. A keď sme hľadali nejaké reálne veci, tak sme zistili, že nič lepšie ako toto sa nám neponúka. Tak sme sa vrátili ku veľmi naozaj jednoduchému, veľmi obsahovo nabitému konceptu Guinnessu 2.0, čo sa teda ujalo. A keďže sme to potrebovali pripraviť, rýchlo spracovať, aby u študentov tu vítal tento banner a táto myšlienka, tak to šlo veľmi rýchlo a naozaj sme si povedali, že to bude jednoduché, obsažné a tak to teda prišlo. A ja som teda dokončil tú vlajočku a tú záložku. Ja som to tak si nejak pamätal, že aj nejaký študent náš bol do toho zapojený? Bol do toho zapojený už náš absolvent. Pozdravujem Samariníka, ktorý je autorom, bol teda autorom aj nášho loga, vizuálu pre potreby Rokedy Štajnovej. Tým spolupracoval. On teda pomohol dotiahnuť tie grafické, vizuálne časti, takže hej, aj sám sa na tom podielal teda technicky. Dobre, tak verím tomu, že aj teda naši študenti, rodičia, všetci ďalší budú vedieť, že s čím teda všetkým je spojené toto logo. Ešte tradičná otázka v našom podcaste. Čo je pre teba Guinness? Wow, toto je opäť výborná otázka. Guinness pre mňa môže byť aj miesto, ale začnem inak. Guinness pre mňa sú ľudia. Guinness môže byť taká škrupinka, že táto budova alebo tieto všetky veci a podobne, ale to nie je dôležité. Pre mňa Guinness sú ľudia. Sú ľudia, s ktorými tu žijem, s ktorými tu pracujem, s ktorými sa posúvame a s ktorými chcem hľadať odpovede na mnohé otázky.
Takže pre mňa GIMES sú ľudia. GIMES nie je iba inštitúcia, GIMES nie je moja práca, GIMES nie je aj moje poslanie, ale GIMES sú hlavne ľudia. A ľudia tvoria GIMES, tak ako GIMES tvorí ľudí, ktorí odtiaľto odchádzajú. Tak verím tomu, že aj tento podcast je možno takou inšpiráciou alebo takou myšlienkou, že naozaj my, učitelia, sa snažíme nejakým spôsobom sa posúvať. Vďaka tebe, že sa posúvaš a že stále sa spolu s nami všetkými snažíš byť ako stále lepší a lepší učiteľ. No a vďaka, že si prijal aj pozvanie do tohto podcastu. Ďakujem aj veľmi pekne a všetkým prajem ešte veľa super zážitkov na GIMESe. A super zážitky na GIMESe, to je niečo, o čom sa budeme dozvedať aj v budúcnosti, snáď v našom podcaste, tak verím, že nás budete ďalej sledovať a spolu s nami zisťovať, čo všetko dobré sa deje za dverami GIMESu.